Hello, hello, ja som tu vždy pre vás. Síce mám iba 15, ale to vôbec nevadí. Ja vás tu budem vždy, vždy natáčať len pre vás a hejteri, nech si myslia, čo chcú. Ja som tu vždy na vašom boku, nikto iný, iba ja. A tento kanál dosiahol 20 odberateľov, čo je pre mňa veľké číslo a vy tomu nechápete. A ja, čo som tu natáčal, neviem koľko, mal som ročnú prestávku a zrazu sme to dociahli až úplný na strop a môžeme ísť ešte vyššie. A keď to tu bude de 100 odberateľov alebo 22, to je furt pre mňa nejaké číslo a to stačí. Kľudne mohli sme zostať na jednom čísle, lebo toto je neuveriteľné, čo by dokážete. Žite, chcel som si to iba skúsiť, aké to byť je youtuber. Ale potom som to dotiahol až sem. A tu to začína. Od 20 odberateľov to bude takto dole. A to bude len začiatok. Pôjdeme aj hlbšie do mora. A tam to uvidíte a na konci sa uvidíme my osobne. Bo Fortnite, Need for Speed, Red Room, Watch Dogs, Red Room, Fortnite. To sú hry, ktoré na tomto kanále môže vidieť už za pár dní to tu už fakt dočiahne. Me možno aj už do 30-ky. A to som iba ja, youtuber, ktorý sa chcel iba dočiahnuť na 10 odberateľov. A to bolo všetko. A potom sme to dotiahli až sem. Čus!